Cítime pre chudobných. Práve tu cítime ozvenu prorockých slov Panny Márie z jej chválospevu. Hladných nakrmil dobrotami a bohatých prepustil na prázdno. Áno, počas týchto dvoch dní púte sme skúsili, že len Boh môže vrchovato naplniť naše srdcia svojim slovom i telom. A neudopiera nám ani pozemské potreby, ak o ne vrúcne prosíme. Svätý Otec, v našej krajine na Slovensku sa zostruje boj o zachovanie tradičného chápania rodiny podľa stvoriteľovho zámeru. Preto sme sa počas púte zvlášť hodlivo modlili za to, aby v našich srdciach zvíťazila pravá láska nad falošnými ponukami sveta, ktoré ničia rodinné